V súčasnosti veľa hráčov mení svoje zamestnanie, ale máme tu aj futbalistov, ktorých nikto nechce. Práve o tom bude dnešné video. Ešte predtým ako začnem vám dávam do pozornosti Eleven Team Sports, kde s promokódom Vilko máte zľavu na všetky produkty a taktiež vám dávam do pozornosti bonusovej časti podcastov Fotbal Netradične. Herohero.co lomeno Fotbal tradične. Takže, v tomto videu sa pozrieme na 10 hráčov, ktorých nikto nechce. Samozrejme, nikto nechce je vo svete futbalu veľmi také, že na, pretože vždycky by toho hráča niekto chcel, ale buď si ho nemôže dovoliť, nechce ho hráč, alebo jednoducho tie platové podmienky sú proste nedosiahnutelné, po prípade dohoda s týmom je nedosiahnutelná. Takže je to také trošku s nadsáckou. Každopádne máme tu 10 hráčov, ktorých nikto nechce. No a na 10. mieste bude práve hráč, s ktorým to bude dosť komplikované a to je Ancu Fati. Mal hostovanie v Brightone, totálne sa nepresadil, vrátil sa späť do Barcelony, kde je aktuálne zranený, kde bude hrávať v ďalšej sezóne, nikto nevie, všetci ale vieme, že má neuveriteľne veľký plat 270 tisíc. Otázka, že kto ho kúpi, to asi nikto. A otázka, kto ho vezme na ďalšie hosťovanie s tým, že bude platiť nejakú veľkú časť platu. Taktiež asi nikto. S tým, že ďalšie zranenie rovná sa ďalšie problémy a ty nechceš platiť, vymyslím si, 40% platu hráča, čo je aj tak veľký peniaz, ktorý je non-stop zranený. Takže s Ansu Fatim sa podľa môjho názoru pomaličky dostávame do situácie, že no proste na Barcelonu nemá a nikto iný si ho nebude môcť dovoliť, alebo ho nikto vlastne ani nebude chcieť, pretože zranenia, plat, fú, veľmi komplikované, veľmi komplikované. Na 9. mieste máme aktuálne voľného hráča, a tým je Dele Ali aktuálne bez klubu. Naposledy si ho pamätáme z Evertonu, s tým, že vlastne posledný súťažný zápas odohral v Turecku 26.2.2023. Odtedy Dele Ali žiadna minúta, nič. Jediné, čo sme sa vlastne dozvedeli počas tohto obdobia je to, že Dele Alli si prechádzal veľmi ťažkým obdobím, psychické problémy a tak ďalej. Popravde si myslím, že Dele Alli sa ak sa vráti do futbalu, tak to bude v nejakých nižších súťažiach a jeho snom je byť na majstrovstvách sveta 2026. Tam vedie veľmi dlhá cesta, ktorá je podľa môjho názoru nedosiahnutelná. Ja by som to samozrejme Delimu alimu doprial, ale Zas nebuďme príliš rozprávkoví. Realita je taká, že Dele Ali neviem, či ešte má čo dať futbalovému svetu. Každopádne, ak áno, tak najsi si angažma pre neho bude, dobré s ktorým by bol on spokojný, bude pre neho veľmi náročné a skôr sa bude musieť uspokojiť s niečím veľmi, veľmi, veľmi slabším. Na 8. mieste máme Clementa Langleta, ktorý hostoval v Astonville, kde sa veľmi nepresadil, nezanecha tam nejakú výraznú stopu a tiež sa vrátil podobne ako Ansu do Barcelony s tým, že počúvajte dobre, plat Clementa Langléta je 12 miliónov eur. Sú neuveriteľné peniaze pre hráča, ktorý jednoducho nemá level ani tej Aston -Villy. Je to možno stoper pre stred alebo koniec tabulky Premier League, ak ostaneme teda pri Aston a pri anglickej lige. Kontrakt ale s Barcelonou má do roku 2026. Takže aj z tohto pohľadu bude veľmi náročné ten kontrakt nejako rozviazať alebo ho predať. Neviem, kto po Lengletovi pôjde v ďalšej sezóne, keď sa nepresadil ani v Astonville a tým nechcem nejako Astonville dehonestovať. Mali brutálnu sezónu za sebou, kvalifikovali sa do Ligy majstrov, ale kto iný si bude môcť dovoliť Clementa Lengleta, ak budeme brať do úvahy tie top týmy? Ja si myslím, že nejaké 15. mústvo Premier League by Lengleta možno aj bralo, ale tam už problém s tými financiami môže byť. Tam už môže byť. Aston Villa je bohaté mužstvo. Ale aktuálne bohaté mužstva, už po skúsenostiach Aston Villa, Tottenhamu a tak ďalej, Langleta chcieť nebudú. Nie za tie peniaze. Takže na 8. mieste je Clement Langlet, ďalší hráč Barcelony, ktorého bude veľmi ťažké sa zbaviť. Ale fakt, že veľmi náročné. Poďme na 7. miesto. A tu máme takú, neviem, legendu premierlých šťastí. Sergio Jorier. Ten prišiel do Turecka v januári z Nottinghamu Forest, odohral tam 4 zápasy a to vlastne stačilo. Kontrakt skončil. Do Nottinghamu sa nevrátil, nevrátil pretože kontrakt aj tam skončil. Veľmi taká zaujímavá situácia. Za posledné dva roky odohral snáď 16 zápasov a nabralo to presne taký ten smer, čo by človek očakával s futbalistom ako Serge Jorier. Že hrával v pomerne dobrom týme, ale na ten tým ani možno nemal postupne sa vytratil z základnej jedenásky, potom prestúpil do nejakého ambiciozného projektu, že Serge Aurier v Nottinghame, človek si myslí, no však celkom dobrý podpis, ale presne tam to smerovalo, že Serge Aurier je vyhasnutý pravý back, ktorý jednoducho nemá na top futbal. Uvidíme, kto toho vezme. Ja popravde očakávam možno nejakú Saudskú Arábiu, nejaký, ja neviem, Katar, niečo podobné ale určite to nebude už nejaké popredné mústvo, pretože tí sa už so Serge Orierom popálili a jednoducho jeho futbalová kariéra sa blíži ku koncu, môžeme to tak povedať, na tej top scéne. Keď neviem, či Galatasaray... No, Galatasaray ešte si môžeme považovať za nejakú top scénu. Na druhej strane, keď tam odohráte 4 zápasy a ste nejakou záplatou za Sašu Bého, neviem, či to je vôbec top scéna, ale čertober, je to proste veľké mústvo. Na šestom mieste bude Juan Bernat. Rovnaký prípad ako Serge Aurier, dlhé roky hráč že dostával tam nejaké šance kvôli zraneniam ostatných ľavých bekov. V tejto sezóne hostoval v Benfike, tam sa zranil, vážne zranil. No a čo z toho vyplynulo? Vrátil sa späť do PSG. Aktuálne už má 31 rokov, čiže na krajného beka pomerne veľa. A otázka znie, že čo bude ďalej? Stále má platný kontrakt. Jeho prestupová cena je ale veľmi malá, čiže možno po ňom niekto siahne nejaké portugalské mužstvo, možno nejaký menší tím. Plat má stále veľmi dobrý, ale tam asi očakávam, že on sa bude musieť nejako, alebo že on si uvedomí, že sa musí uskromniť v Paríži pre neho miesto. Jednoducho nie je. Tam bude Mendes a ako alternatíva Lucas Hernández. Ale aktuálne najspre pre Bernata mústvo, netrúfam si povedať, ale ja si myslím, že to bude francúzska nejaká spodná časť alebo stredná časť, prípade nejaké portugalsko, španielsko niečo menšie, niečo takéto, niečo takéto. Na 5. mieste bude Divo Gorigi, ktorý aktuálne teda, ak si otvoríte Transfermark, tak hráva za bečko, AC Milano, kde bol preradený, keďže sa s ním neráta. To boli nejaké slova Zlatana Ibrahimoviča. Nepresadil sa v AC Milano, nepresadil sa v Nottingham Forex na hostovaní, a ťažko povedať, že kto iný by ho mohol zobrať. Už keď sa nepresadíš v Nottinghame, sa v ACčku, stále budeš mať nejaké veľké poľaňa požiadavky na, na plat a na ten status klubu. Opäť hráč, ktorý možno skončí niekde v Saudské Arabii, v Katare, alebo v nejakom menšom týme. Viezda Divoka Origi ho proste zhasla. Neviem, či zhasla zrovna momentom, kedy tam dával tú hlavičku ešte v drese Liverpoolu, ale Jednoducho, ja som si popravde myslel, že keď pôjde do AC, že môže tam byť platným hráčom, že bude Patrik najlepším hráčom AC Milána, ale ukázalo sa, že vôbec to tak nie je. A on tam síce mal nejaké magické okamihy počas svojej kariéry, možno aj dobré sezóny, ale jednoducho už v tomto veku, v tomto stave nemôže byť ťahuňom žiadneho veľkého týmu. žiadneho veľkého týmu. Tak som zvedavý, že kam zavedú kroky, kroky Divoka Origiho. Možno to bude nejaký tým, ktorý zbiera takúže Sebranku, že komo, hej, že majú tam Varana, Morena, Pepeho Reynu a podobne. Tak možno niečo také, alebo potom fakt nejaký, nejaký Katara a podobne. Na štvrtom mieste bude Joakim Korea, ktorý dámy a páni zarába 7 miliónov eur ročne. Do interu prišiel na želanie Inzaghiho, absolútne sa nepresadil. Za dva roky strelil za Inter Milano 10 gólov a to tam mal hlavne prvý rok ešte pomerne silnú a dobrú pozíciu. V minulé sezóne hostoval v Marseille, 19 zápasov, 0 gólov a je späť v Interi. Tí majú samozrejme v útoku pretlak a plno, tam nie je žiadna šanca, aby Korea dostal šancu. Je tam nová posila Taremi, je tam stále Arnautovič, je tam Turam, je tam Martinez ako tí dvaja hlavní útočníci. Joaquin Korea tam nemá miesto. Neviem, kto ho kúpi. Hostovanie taktiež už pre pána Jana má obrovský plat. Jeden z najlepších platov v rámci celej série A. Netrúfam si povedať, kto do neho pôjde, pretože v posledných troch rokoch je to impotentný útočník. Ťažko povedať. Ak ho nepredajú, nikoho to neprekvapí, pretože Joaquin Korea je proste vyhorený útočník s veľkým platom a to veru nechceš. Na treťom mieste bude Kelvin Philip, ktorý zarába brutálne peniaze, okolo nejakých 150 tisíc. Vo West totálne vyhorel, ale že brutálne vyhorel. Otázka, kto ho vezme. Ako trvalý prestup, podľa mňa vôbec nemožný, akože nemožný, fakt nemožný. Neviem, kto by si na to trúfol. A otázka, že potom, čo tie týmy, ktoré by ho reálne možno aj chceli, ale či by on aj chcel tie týmy. Pretože za mňa Kelvin Phillips je aktuálne proste hráč na úrovni, ja neviem, že Luton. Hej, proste nejaký spodok tabulky, niečo také. Neviem, či toto bude zrovna level, ktorý Kelvin Phillips bude chcieť, ale podľa môjho názoru nemá na výber. Boli tam nejaké zranenia, brutálne výkyvy formy, fakt katastrofálne výkony vo Westheme. Zaplatiť to za neho nikto nezaplatí. A hostovanie, fú, No, je to asi jediná šanca, ako si Kelvin Phillips môže zahrať, ale otázka, že kde, pretože ako všetci hráči v tomto zozname, jednoducho tie výkony, plat, jeho podmienky, pff, ťažký meč. Ťažký meč na to, aby sme Kelvinovi Phillipsovi našli nejaké miesto a ak mu možno miesto nájdeme, tak možno na lavičke náhradníkov, čo sa samozrejme už mu páčiť asi nemusí. Na druhom mieste bude Anthony Marcial, ktorý je aktuálne voľným hráčom po tom, čo mu konečne vypršal kontrakt v Manchester United. Vieme, že Anthony Martial mal už obdobie, kedy bol blízko k odchodu z Manchester United, hostoval v Sevii, kde sa vôbec nepresadil, následne sa vrátil do Manchester United. Ďalšie zranenia, výkyvy, aj, výkyvy formy. Keď mal formu, tak to bol výkyv, inak to bolo totálne bez formy. Aktuálne sa s jeho menom nehovorí prakticky o ničom, žiadne špekulácie, nič vôbec, proste je voľný hráč a dovidenia. Neviem osobne, kto, kto by mohol chcieť Marciala s tou jeho zdravotnou kartou, s tým jeho nasadením a podobne. Opäť nejaké menšie týmy, ktoré ale nebudú mať na to, aby si ho mohli dovoliť. Mňa by vôbec taktiež neprekvapila Southskara. Niečo proste také na ten štýl. Po prípade si Marcial musí uvedomiť, že kde je jeho miesto, kde aktuálne s jeho výkonami patrí a môže ísť ťukať niekde do trojes. Keď to mám takto znacácko povedať, ale za brutálne malé peniaze. Takže Anthony Martial na druhom mieste. No a na prvom mieste mám veľmi zaujímavé meno a to je Joao Felix. To je samozrejme hráč, o ktorom čítame, že ho chce Aston Villa, ale nevyzerá to tak, že by on chcel Aston Villa. A toto bude práve ten problém, že možno tie menšie týmy, podobne ako väčšinu týchto hráčov, by toho daného hráča chceli. Možno tie niektoré menšie týmy statusovo by si tých hráčov vedeli aj dovoliť zaplatiť, ale je tam problém, že tí hráči tam nechcú ísť, pretože možno tam nevidia budúcnosť, možno im, možno im to prípada ako malý tým, možno, ja neviem, im to príde ako nejaká hamba hrávať v takom týme, že proste drop z Barcelony do Aston Villa, no, nechceš veľmi také niečo zažívať. Otázka, že to by za Felixa ale z tých veľkoklubov vôbec zaplatil, asi nikto, hej, možno Barcelona, keby to boli brutálne malé peniaze a Felix hral za veľmi málo peniazy, čo už taktiež je veľmi také, že prečo by Atletico predávalo Felixa za malé peniaze, nebudú ho predávať za malé peniaze. Veľmi komplikovaná situácia s týmto futbalistom. Neprekvapí odchod do Saudskej Arábie, neprekvapí nejaké ďalšie hostovanie s tým, že Felix povie OK, tak skúsim to rok v Astonville alebo v nejakom menšom týme a možno sa niekde predám, ale očakávam, že Felix do takého cyklu naskočí a už z neho nikdy nevyskočí pretože mne Felix, vlastne za tých koľko pek rokov, čo je už na tej top scéne, v žiadnom týme nikdy, nikde ma nepresvedčil, že by on mal byť nejakým ťahúňom, hviezdou a podobne. Žiaľ, jeho status je stále taký, že keď si povie Joao Felix, tak väčšina fanúšikov si povie, wow, tak Felix. Realita je ale úplne inde. Realita je úplne inde a v tých top tímoch si bude hľadať miesto v základnej jedenáctke veľmi ťažko. Veľmi ťažko toto je 10 hráčov, ktorých bude extrémne náročne predať. To je 10 hráčov, ktorých nikto nechce. Možno niekto povie, že kde je Dechea. Tamto je ale otázne. Tam je ale opačné, sorry. Že Decheu chcú, ale on nikoho nechce. Píšte, lajkujte, komentujte. Toto je 10 hráčov, ktorých nikto nechce. Napíšte mi do komentára možno nejakých ďalších futbalistov, ktorí by ste doplnili do tohto zoznamu. Po prípade skúste nájsť týmto 10 hráčom nejaký klub, ktorý by ich podľa vás zobral a zároveň, aby aj ten hráč s tým súhlasil, že OK, toto mi dáva zmysel, že príde, ja neviem, nejaký tým po Kelvina Philipsa a Kelvin Philipsa povie, že to je dobré, idem tam. Máte taký tým? Napíšte do komentára, vidíme sa zajtra pri ďalšom videu. Čaute.